predvečer Mikuláša sa na námestí Oslobodenia objavili čert, aniel a samozrejme aj Mikuláš. Sladkými dobrotami prišli obdarovať všetky šikovné deti, ktoré im zarecitovali básničku či zaspievali pesničku. Deti k Mikulášovi a jeho pomocníkom museli výjsť na pódium, kde svoj talent predviedli na mikrofón. Odvaha im však nechýbala a s vystupovaním pred zrakmi Mikuláša ostatných detí a rodičov si hravo poradili. Druhá vločka, to som rád, skočila mi na kabát. Tretia celá v bielom tričku, letela mi na čižmičku. Počuj, snežik, už to stačí, už je so mňa snehuliačík. Výborne, chlapci, vy ste takí šikovní. No určite vám andeliček dá nejakú mozku teda. Jeden odvážlý vec, poď a krič do mikrofónu. Kom, kom, jaj, to je, no, to je ono. Kedy si sa umýval včera večer v sobotu, keď som nemal robotu. To je pekná, ty máš hlasy jak hrom. Určite dostaneš odmenu.